Želám všetkým príjemný dobrý deň. Začína ďalšia trhová štvrťhodinka spoločnosti Trimbroker, kde si opäť povie viac o tom, čo sa deje na Forexe, ako aj na akciových trhoch. Predtým ale než začneme, si povieme upozornenie, ktoré hovorí o tom, že informácie a odporúčania tu uvedené sa nepovažujú za vhodné pre konkrétnu osobu. Ďalej, že spoločnosť nie je zodpovedná za prípadné chyby a nepresnosti v tomto videu ani za žiadnu stratu pochádzajúcu z uvedených informácií. Nakoniec, že s obchodovaním na finančnom trhu súvisia rizika možných strát. Pokiaľ si nie ste vedomi všetkých týchto rizik, navštívte stránku trimbroker.com a sekciu upozornenia na rizika. Takže na úvod, ako vždy, začneme eurodolárom. Vidíme, že pomaličky sa nám eurodolár snaží o vymanenie sa z tohto silného klesajúceho kanálu. Vidíme, že tu sa pohybujeme okolo tej hornej línie tohto kanálu, ale ten prielom je zatiaľ pomerne nejednoznačný, čo je ale dobre, smerom nadol je cesta zaprataná. Vidíme, že trh nám vytvára stále vyššie minima a s tými vyššími maximami to je trošku opatrné, ale predsa len jednoducho tie vyššie minima nám hovoria, teda, že ten trh klesať nechce. Vidíme to aj na krátkodobom 30-minútovom grafe. Tu vidíme peknú sériu vyšší high, silná rastová trendová línia, ktorá nám pekne kopíruje vývoj trhu. A dôležitý support je pomerne blízko, je to support na úrovni 1.3280. Už viackrát sme si hovorili o tom, že aký silný je tento support a že prípadné kontakty s ním sú stále zaujímavé na nákup a stále to odôvodňuje aj to, že tu máme vlastne túto rastovú trendovú líniu, ktorá nám len hovorí o tom, že tie vyššie high tu sú, takže aj keby sme vlastne ju prelomili niekde sem, ale nespravili by sme nižšie low, tak by to vlastne bolo stále dobre, takže treba brať ten pohľad na tú cenu taký, aký má byť správny tej technickej analýzy. To znamená, že takéto rôzne šikmé trendové línie tie nie sú až tak dôležité ako nejaké skutočné vytváranie vyšších minim v rastovom trende a vyšších high. A zároveň máme tu teda ten silný support 1.3280, takže kým ostávame nad ním, môj osobný výhľad je, že stále ideme smerom nahor. Takisto tu máme niečo, čo stále pripomína možno formáciu hlava ramena. Trošku ťažšie by sa to kreslilo, ale predsa len s istou dávkou domyslenia si toho paternu, tak zistíme, že jednoducho stále to naplňa tie predpoklady. Toto rameno, ktoré sa nám ešte stále môže vytvárať, pretože sme neprelomili nad líniu krku, to znamená, že to rameno stále nie je vyformované, tak môže byť bez problému aj trošičku natiahnuté. Zároveň môže byť aj ešte spojené aj s nejakým ďalším kolísaním ceny. Takže stále čakáme na prelomenie rezistencie 1.3380, aktuálne tu máme už pomerne dlho toto 100-bodové pásmo 1.3380, 1.3280 s pár prielomami nadol, ale s ničím dôležitým. Čo by dneska mohlo podporiť také vymanenie z tohto pásma, tak v prvom rade je to zápisnica FOMC, ak by priniesla naznačenie nejakej formy ďalších stimulov. To z toho dôvodu, že posledné FOMC nebolo príliš jednoznačné, nepadli tam nejaké konkrétne slova o ďalšom kole stimulov alebo niečom podobnom, ale Bernanke to v tých svojich posledných lekciách, ako je prejavom pred kongresom, pretože pomerne často teraz rozprával, zároveň mal aj interview, myslím, že to bola televízia ABC, a všade pomerne aktívne hovoril o tom, že jednoducho ekonomika ostáva slabá. V prvom rade sa zorientoval na pracovný trh, ktorý povedal, že jednoducho máme tu dobré čísla, síce non-farmperos, ale ten pracovný trh ostáva slabý. To znamená, stále by sme mali rátať s možnosťou ďalších stimulov a práve dnešné zasadnutie by niečo takéto mohlo ukázať. Podľa môjho názoru nové stimuly, nová likvidita, nové očakávanie kvantitatívneho uvoľňovania po tom, čo vlastne operácia twist skončí, mali podporovať rast euro-doláru, pretože bude to signál pre risk on, bude to signál pre rast akcií, bude to signál pre rast australského doláru. Myslím si, že celkovo ako ten trh ako celok by to mohol prijať dobre. To, čo by určite neprijal dobre, by bolo nejaké zbežné konštatovanie o tom, teda áno, tá ekonomika je slabá, keby povedali, ako je slabá a tak ďalej, a bez toho, aby povedali nejakú možnú diskusiu o ďalších krokoch uvoľňovania menovej politiky. Takže to bude otázkou až večera, ale myslím si, že kým ostáva 1.3280 nedotknutý tento level, tak otvára sa priestor na rast a ten ďalší priestor na rast sa nám otvorí až po prelomení levelu 1.3380, ale celkovo si myslím, že stále sme v tom rastovom naladení a stále treba aj hrať ten trh podľa toho, čo nám hovorí, a to znamená, že
toto je nepochybne rastový trend, ktorý možno, že netrvá až tak dlho, ale určite je to jednoducho nejaký silnejší rast v spojení s tým, čo sme tu mali vlastne od januára, takže myslím si, že ten rast je adekvátny a jeho očakávanie, takže uvidíme, ako situácia vykryštalizuje. Odolávanie tejto rezistencie je pomerne silné, ale myslím si, že by sme ju ešte mohli prelomiť. To, ako takýto prílom má vyzerať, nám ukázal kábel. Bavili sme sa tu dávnejšie o konsolidačnej zástavke, z ktorej sa nám trh vymanil smerom nahor a cieľ level 1,61 ako nejakú najbližšiu rezistenciu. 200-dňový klzavý priemer, ktorý bol predtým nejakou silnejšou rezistenciou, tak nakoniec bol tiež prelomený, nechali sme ho dávno za sebou. A jednoducho ten výhľad rastový. Včera skončili dobré dáta PMI výrobného sektora, dneska to zase bolo stavebníctvo, takže do tretice všetko dobré, zase aj zajtra by tie služby mohli skončiť lepšie, takže pre kábel dobré správy. Zároveň štvrtok by sme mali asi vidieť opäť nový koment zo strany BOE, takže jednoducho ten výhľad je naklonený ďalšiemu rastu. Je tu ešte krátka otázka o tom, že ako vidíme eurodolár a jednoducho rôzne nástroje, názory analytikov. No je to v tom, že vlastne sedí nás tu niekoľko a nemôžeme mať rovnaký názor na všetko, takže je to skoro o tom, že klient sa, alebo teda obchodník sa prikloní k názoru niekoho. Nie je to o tom, že sme tu preto, aby sme klientov mýlili, skôr naopak chceme nájsť pre aj proti, a to znamená, že pokiaľ jeden hovorí rast a jeden pokles, tak je na nás, aby sme hľadali niečo viac, čo si myslíme, že môže byť za tým, a to vám povie asi každý analytik z ktorejkoľvek inštitúcie. Takže keď sa na to pozrieme z toho krátkodobého hľadiska, vidíme tu pekne silný rast. Dôležitým supportom podľa môjho názoru je level 1,5980. Vidíme, že predtým to bola nejaká rezistencia, následne druhýkrát, teraz sa tam snaží trh vytvoriť nejaký pekný support, to znamená, že odtiaľ to by sme opäť mohli vidieť odraz, pretože jednoducho nemá zmysel hovoriť o tom, že toto je nejaký klesajúci trend, sme na vrchole poklesu, pokiaľ vytvárame nové maxima a najvyššie úrovne od novembra, takže skôr treba hrať ten trh smerom na rast. Uvidíme, či náhodou nejaký prípadný výber ziskov po FOMC by, alebo respektíve po tej zápisnici by náhodou neposkytol nejaký priestor na nastúpenie do tohto trendu, pretože videli sme, že tie dáta z UK boli skôr lepšie. Čo sa týka nastupovania do trendu, tak pomerne dobre už dávnejšie vyzeral USD JPY, kedy sme tu mali ten dvojitý vrchol, vidíme, že bol vyplnený. Teraz nám síce trh vytvoril nové minimum. Táto sviečka, žiaľ neviem povedať, či je aktuálna, vzhľadom na to, ako skáču tie sviečky na dennom grafe, ale ak by bol trh skúpený z týchto minimum, mohli by sme to považovať opäť za nejaký signál aspoň na nejakú krátku dobu korekciu, teda na nejaký menší rast, takže bude dobre sledovať tvar dennej sviečky na USD JPY, ale tým, že sme teraz vytvorili tie nové nižšie minima, tak už ten výhľad nevyzerá až tak dobre a ten cieľ prvý, nejaký technický absolútne, teda ten prvotný level, kam sa obchodníci pozerajú, to znamená 38,2% level Fibonacciho návratu, ktorý je na 81,10, dajme tomu, tak to by mohol byť ten aktuálny cieľ poklesu USD JPY. BOJ nám zasadá až 10. apríla, to znamená, zatiaľ sa jeba nemusíme, takisto ani intervencia, ani žiadnych iných nejakých zásahov, takže skôr si myslím, že ten koniec fiskálneho roka a možno aj, dajme tomu, FOMC, ktoré by, ak by náhodou teda neprišlo k stimulácii alebo teda naznačeniu stimulov, tak by mohlo poslať USD JPY smerom nadol, takže je tam priestor skôr na pokles, ale počkajme si na to, ako sa trh bude správať okolo tých posledných minimum 81, 80 až 82. Ďalší zaujímavý inštrument je eurojen, takisto ako ostatné je nové krosy, ktoré nám búchajú po silných supportoch, ako napríklad Audi EPI alebo GBP EPI, takisto to robí aj EUR EPI. Vidíme tu level 108,50. Odmietnutie, prelomenie, alebo teda vymazanie toho posledného poklesu a odmietanie levelu 111,50-60. Takže zatiaľ sa nám trh nejakým spôsobom nevie vykryštalizovať, pohybujeme sa v tomto pásme. Vzhľadom na to, že ten eurodolár vyzerá ešte celkom naladený na rast, takže mohli by sme vidieť nejaký tlak skôr na
odraz od týchto úrovní, takže skôr level 108,50 je zaujímavý na nákup, takisto ako aj pri euro dolári, najlepšie by tam bol ten prielom smerom nahor, pri eurie pay skôr by to bol ten inštrument, ktorému by sa otvoril priestor na rast, pretože vidíme, že tie silné rezistencie sú pomerne vzdialené. Inštrument, ktorý nám v podstate teraz nič nerobí, tak to je EURCHF. Noví členovia SNB by mali byť oznámení už čoskoro, teda respektíve jeden člen. Guvernérom bude Jordan, teda prezidentom. Nič nové by zatiaľ nemalo byť z tejto stránky, alebo teda z tejto strany zverejnené. Level 1.20 ostáva byť obraňovaný. Všetci, čo chceli nakúpiť, už dávno nakúpili. Tí visia niekde tu a čakajú jednoducho, kedy bude konečne v zisku a držia straty. Žiaľ, taký je trh a SNB nemá dôvod teraz ešte intervenovať. Uvidíme, že kedy posunie tento ten minimálny kurz z 1.20 smerom nahor, ale ja si nemyslím, že to bude tak skôr počká na nejakú vyššiu volatilitu trhu a následne tu využije na to, aby potlačila ten kurz nahor. A zatiaľ si myslím, že to ešte nepripadá v úvahu. Chce len ukázať trhu, že dokáže udržať tento level a že je pripravená intervenovať a týmto spôsobom jednoducho špekulantom ukazuje, že kto je tu pánom. Austrálsky dolár nám na dennom grafe už konečne dosiahol tú silnú rastovú trendovú líniu okolo úrovne 1.30. To bol vlastne taký ten level, kedy sme hovorili už naposledy, teda, že už možno nejaké krátke pozície nemajú už taký veľký potenciál, pretože toto by mohol byť ten level, kedy by sa ten trh mohol odraziť smerom konečne nahor. Uvidíme, či sa to jednoducho trhu podarí. Vidíme, že zatiaľ tú sériu nižších minim sme nenarušili, to znamená, že o tomto nemôže byť ani reči o nejakom narušení trendu, ale uvidíme, ako sa trh bude správať okolo tejto trendovej línie. Minimálnym nejakým náznakom stability môže byť táto formácia kladivo. Škoda, že nemá zelené telo, ale vidíme, že tento pokles už nedokázal dosiahnuť tie posledné minima, takže môže to byť nejaký znak obratu, ale predsa len je to ešte veľmi skoro. Ten pokles nám už trvá v podstate 2 mesiace, takže musíme si počkať na nejaké lepšie signály obratu, minimálne na vytvorenie vyšších high a následne opäť nejakou hladinou, kde by sa mohol ten trh opäť začať odrážať smerom nadol, bola hladina 1.060, to znamená nejaké predchádzajúce maximátka, by sa nám trh mohol opäť odrážať, takže počkajme si na to, ako sa ten trh vykryštalizuje, takisto na možný obrad nám poukazuje táto formácia klesajúceho klinu, ale opäť je to len nejaký pattern, ktorého pravdepodobnosť je limitovaná, nie je to 100% istota, to, čo je 100% je, že tu bol doteraz klesajúci trend a my musíme počkať na to, čo príde, na to, čo ho vlastne zlomí a trh sa z neho vymaní, takže zatiaľ by som ešte počkal, ako sa táto situácia vykryštalizuje. Nie je to moc teda jednoznačné. To, čo ale vyzerá pomerne dobre, je novozelandský dolár, ktorý nám opäť sa nám približil v hladine 82,40. Opäť k levelu, odkiaľ bol aktívne vypredávaný raz, 2, 3, 4, 5. No, bolo tam veľmi veľa tých retestov, o ktorých bol trh vypredaný. Takže takisto aj teraz by sme mohli vidieť odtiaľ tlak na pokles. Ja som použil už teraz 4-hodinový graf, trošku dlhšie, aby nám bolo lepšie vidieť to RSI, ktoré nám hovorí teda, že opäť sme niekde blízko pásma prekúpenia a opäť by z týchto úrovní mohol ten trh začať klesať, takže minimálne ako nejaká pomôcka tým, že sme v pásme, oscilátory sú zaujímavé, možno máte nejaké lepšie oscilátory alebo iné nastavenia tých klasických oscilátorov, predsa len ale toto pásmo je zaujímavé na predaj tým, že videli sme tu koľkokrát nebolo ho schopné prelomiť, takže odtiaľ to skôr vyzerá ten trh zaujímavo na predaj. A jednoducho, až keby bolo náhodou, sme uzatvorili nejako výrazne vyššie nad týmto pásmom, potom následne možno hovoriť niečo v dlhých pozíciách, ale skôr opäť o týchto úrovni predávať. Ešte krátkosti k akciovému trhu. Rastový trend ostáva v platnosti, nemali sme tu absolútne žiadne narušenia nejakých tých dôležitých trendov, vidíme, že toto silné pásmo okolo 1350 až 1370 bodov sme nechali za sebou a stále rastieme. Aktuálne ale je ten trh pomerne neprehľadný, pretože nám škodia európske akcie, ktoré sa ťahajú nadol, hlavne počas tých svojich európskych seancí a už ste si na to určite zvykli, že Európa predá akcie, následne ich Amerika skúpi, využíva nejaké dobré výsledky a dobré správy na to, aby ich potlačila nahor.
zatiaľ, ale si myslím, že aktuálne, ak sa má opäť opakovať ten vývoj, tak uvidíme nejaký pokles trhu 1410, 1405 bodov a následne opäť by sa mohol začať odrážať nahor. Pri Nasdaqu vidíme ďalšiu sériu rastu, myslím, že to je už 14. týždeň v zisku, takže môžeme pokojne aj 15. týždeň rásť, ja by som nemal nič proti. A z toho krátkodobého technického hľadiska vidíme, že level 2775 bodov nám predstavuje pomerne zaujímavý support. Škoda je ale, že je len trošku veľmi blízko, to znamená, že pokiaľ nám naozaj Európa stiahne tie trhy nadol, tak tie levely okolo 2760 sú skôr pravdepodobné a jednoducho odtiaľ sa môže opäť ten trh odrážať smerom nahor, takže opäť by som to videl akcie na rast. DAX, to je vlastne tá, práve tie európske akcie, ktoré nám stiahajú ten trh často nadol, ale vidíme, že pomerne silné supportné pásmo okolo 6960 bodov nám zatiaľ iba raz bolo tak vážnejšie prelomené a celkovo ten trend ostáva stále rastový, takže prípadné korekcie skôr zaujímavé na nákup. Pri indexe CAC vidíme takisto nejaké problém teda s nejakým udržaním rastu, ale tu sme mali opäť nejakú formáciu hlava ramena, ktorá bola takmer vyplnená a práve keby sme videli opäť retesty, trošku vyššie to posuniem, tuto niekde okolo hladiny 3430 bodov, tak by to bolo zaujímavé na nákup. Podobne Eurostox, jednoducho, ktorý nám pravdepodobne opäť bude konsolidovať preferovanie niekde k 2450 bodom, odkiaľ by bol zaujímavý opäť na nákup, pretože tie trendy sú rastové, sú ale samozrejme akcie, ktoré nevyzerajú najlepšie. Tam je možné, ak obchodník má záujem začať budovať nejaké krátke pozície alebo nejaké trhovo neutrálne, to znamená short akcia, long index, alebo hoci ako iná kupovať dobrú akciu, predávať index, kedy neutralizuje človek aspoň čas rizika, teda obchodník aspoň čas rizika a následne je možné minimálne využiť ten vývoj na ďalšie nejaké špekulovanie na vývoj nejakého podkladového aktíva. Nakoniec Nikkei, 10200 bodov, búchame o túto hladinu, teraz práve silne nienu. Nie je príliš dobré pre tento index, ale vidíme, že ten rastový trend je tu veľmi silný. Nakoniec krátko ku zlatu, zatiaľ sa nám nejakým spôsobom nechce vymaniť z tých posledných pásiem. Máme tu možno nejaké náznaky, tu sme vytvorili vyššie high, ale jednoducho zatiaľ ten trh to vôbec nechce potvrdiť, takže nie je to nejaký jasný conviction, čo chce zlato robiť, ale jedno je jednoznačné, dokedy neprelomíme do nových maxim, tak jednoducho ostávame v pásme a celé toto jednoducho je pásmo, ktoré nám teraz stanovuje hlavné pohyby, takže jednoducho až keď uvidíme prelom nových maxim, môžeme povedať, že sa opäť potvrdil rastový trend. Rastový trend nám ale nepotvrdila ropa, ktorá vidíme, že sa nám vymanila a prelomila silný support okolo 105 dolárov, takže už nevyzerá až tak dobre. Irán sa nám trošičku upokojil, takže budeme čakať na nejaké nové signály. Hlavne zo strany makroekonomických výsledkov, pretože ak nám globálna ekonomika začne spomalovať, tak jednoducho pre ropu to bude veľmi zlé, ani Irán nezachráni, ani nič. Jednoducho ropa nám bude rapidne klesať, pretože práve to geopolitické riziko prioritne podporovalo rast ropy a zároveň aj lepšie makroekonomické výsledky. Takže keď si to zhrnieme, výhľad dostáva rastový, nech si hovoríme čokoľvek, okrem samozrejme komoditných mien, euro aj libra nám otvárajú priestor na rast, počkajme si ale na prelomenie tých dôležitých trendových línií. Ja vám želám ešte príjemný deň, úspešné obchodovanie a tešíme sa na stretnutie s vami opäť zajtra. Dovidenia.